Je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je to žena? Je to žena. A je to speváčka? Je to speváčka, dobre. Wow. Je to veková kategória približne niečo ako ja, čiže sviežich nad 30? Nie. Vyššia veková kategória? Nie. Aj, tak to je nejaké mladé, tu ja nebudem hádať. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.